Rozsiahlu tvorbu Jána Kulicha sme rozčlenili do 5 tematických okruhov. Každý rok budeme vystavovať jeden. Minulý rok sme vystavili piliere a klenby národnej kultúry Slovenska. Toho roku vystavujeme hudobné motívy. Budúci rok plánujeme vystaviť diela na tému rodina, priatelia, blízky. Pre návštevníkov, okrem iných diel, máme vo vitrinách vystavené rarity, drevené sošky, ktoré Kulich strúhal ako 5-ročné dieťa nožíkom. Okrem toho návštevníci uvidia sochy, portrétne zobrazenia hudobných legend slovenského ľudového umenia. Rinalda Oláha, ktorého volajú slovenskí Paganini, fujaristov Juraja Kubinca a Martina Sanitrára, Gajdoša Michalika. Iste zaujímu aj skupinové kompozície hudobníkov z Oravy, Čierneho Balogu, Terchovej či Hrochote. Galéria Jána Kulicha je svojimi aktivitami zameraná na všetky vekové kategórie. Máme niekoľko aktivít pre deti zo základných škôl, pre prvý stupeň aj druhý stupeň, rovnako aj pre stredné školy, vysoké školy a samozrejme aj dospelých. Hra na detektíva a hľadanie pokladu sú aktivity, ktoré rozvíjajú vedomosti o hudbe, folklórnych tradíciách a symboloch slovenskej kultúry. Medzi ďalšie aktivity, ktoré sa môžu tešiť obľúbe, patrí aj literárna súťaž, kde budeme hľadať najlepší text, ktorého odmenou bude zhudobnenie. Ďalej sa môžu návštevníci galérie tešiť na rôzne vyplňovačky, 8 smerovky a krížovky, ktoré sú samozrejme súťažné a môžu vyhrať zaujímavé odmeny. A rovnako budeme mať aj pripravený detský kútik, v ktorom si môžu deti vytvoriť svoj vlastný hudobný nástroj. Volám sa David Bons, ja som z Nadlaku, Rumunska. Najviac sa mi tu páčili medaile, socha Rivalda, páčil sa mi aj ten malý Bača Janoši, ktorý ho Ján Kulicha urobil na 5 rokov. Páčilo sa mi, že teraz my sme detektívi a hľadáme odpovede na otázky. Ja sa volám Dáša, ja z Ukrajiny a mesta Užhoda. A mne tu sa páči veľa čeho. Napríklad medalie, statuetky, nie všetko tu tam. Volám sa Darius Horvát, pochádzam z Rumunska. A najviac na tejto galérii sa mi páčil zvončiar. Okrem spomínaných aktivít budú v galérii prebiehať aj koncerty, workshopy, literárne večery a mladé páry si môžu zhotoviť v nádhernej záhrade galérie aj svadobné fotografie.